Aké zmeny si všimla počas fungovania nášho centra a čo na to hovoríš? Ja by som začala tým, aké zmeny som si nevšimla. A je to vlastne to, že nevidíme, že by rodičia pracovali sami na sebe. Na tom, aby zmenili nejaké zlozvyky, ktoré majú, na tom, čo si priniesli zo svojho detstva. Rodičia vlastne ani nechcú vidieť, ako to mali. A preto vlastne často idú v tých vzorcoch z toho detstva a presne tak fungujú voči svojim deťom, ale nedokážu to vnímať. Čo som si vlastne ešte nevšimla je zmena niektorých odborníkov vlastne k tomu prístupu ku klientovi alebo pacientovi v tom, že dávajú stále rovnaké informácie. Ale to je napríklad to, že dieťa má čas, keď má 3-4 roky, aby sa rozprávalo. A že vlastne nepošlú deti vlastne v tom rannom detstve na včasnú intervenciu. A potom je to ešte aj komunikácia medzi školami a rodičmi, ktorá veľmi zlyháva, a kde vlastne chýba spolupráca rodiča a učiteľa, rodiča a školy. A často vnímam, že je to preto, pretože rodič má strach, tak ako my, keď sme boli malé deti, sme sa naučili, že ten učiteľ je autorita a že sa mu máme podriaďovať. A preto vlastne často viazne komunikácia medzi rodičom a školou, medzi rodičom a učiteľom. A ďalej je to vlastne škola, kde vlastne učitelia často nedokážu vnímať svoje potreby na hodine a preto nedokážu vnímať potreby dieťaťa na tej hodine.